Dobrý deň, v tomto videu si povieme niečo o základných štruktúrach, väzbách a aj nejakých vzorcoch organických zlúčenín. Čo sa toho týka, tak určite na začiatok treba povedať, že napriek nejakému prechodu z anorganickej chémie na organickú sa netreba báť, že tu budú platiť nejaké extra nové pravidlá, že tie prvky sa budú správať úplne nejako inak. A to pravda nebude. Teda naozaj tie pravidlá, ktoré poznáte z anorganickej chémie, platia aj tu. A to je napríklad jedno z takých najzákladnejších pravidel chémie, hlavne tej modernej samozrejme, odpudzovanie elektrónových párov. Teda, že elektrónové páry sa snažia byť tak, aby boli čo najďalej od seba, to platiť určite bude, ale na druhej strane tým, že sú tu nejaké reťazce, čo je pre nás v podstate novinka oproti anorganickej chémii, tak tu bude viacero štruktúr, od ktorých budú závisieť vlastnosti zlúčenín. No a tá najzákladnejšia štruktúra bude konštitučná. Tá nám bude vlastne iba hovoriť o tom, že bude rozdiel, keď ja naviažem dva uhlíky za seba cez kyslík, no a potom napríklad tie vodíky doplním, tak aby to sedelo, aby bol kyslík dvojväzbový, vodík jednoväzbový a uhlík štvorväzbový, teda každý z nich. No a iné to bude, keď ja urobím takéto niečo. No a takisto to doplním vodíkmi do úplnej väzbovosti týchto prvkov. A znovu, keď to spočítam, tak dostanem číslo, že 2 uhlíky, 6 vodíkov a 1 kyslík. Napriek tomu, že tá zlúčenina je iná, no a napríklad tieto dve zlúčeniny budú mať celkom iné vlastnosti, budeme o nich potom hovoriť neskôr, ale takto treba chápať tú základnú štruktúru konštitučnú, ktorá nám povie o tom, že ako sa práve na seba viažu tie atómy za sebou, vedľa seba a podobne. Ďalej tu bude konfiguračná štruktúra, ktorá bude zohľadňovať tiež niečo, na čo nie sme práve zvyknutí, a to je nejaký priestor. Hej, v tej anorganickej chémii nejako sa to neriešilo, možno pri tých viac atomárnych molekulách, väčšinou sa o tom baví iba pri dvojprvkových molekulách, teda to sú nejaké tvary ako písmeno T, respektíve nejaká hojdajčka a tak ďalej, a ktoré sú ale, môžem povedať, že o niečo jednoduchšie, ako budú tie v organickej chémii, lebo tam sú tie molekuly naozaj objemné, veľké, dlhé a tam teda ten priestor bude o mnoho zložitejší ako pri nejakých 5-6 atomárnych molekulách. No a čo sa toho týka, tak pri tejto konfiguračnej štruktúre sa teda zohľadňuje to nejaké priestorové usporiadanie. Môžeme si to napríklad predstaviť takto. Aspoň si zopakujeme značky, ktorými sa priestor vyjadruje. Ja budem mať na uhlík naviazaný napríklad vodík, napríklad druhý vodík, alebo nie, nedáme tam vodík, dáme tam všetky možné halogény dokola, teda nejaký chlór, flór, a napríklad bróm. Dobre, takto by sme zohľadnili iba to, že čo sa na čo viaže. My ale dokážeme povedať nielen o tom, že čo sa na čo viaže, a takto, toto je taká štruktúra, ktorá by nebola práve najstabilnejšia, ale potrebujem tam mať 4 iné prvky, respektíve 4 iné skupiny a tým, že tie reťazce ešte úplne nepoznáte, tak tam nechcem dávať nejaké uhlíkové reťazce, takto je to jednoduchšie si predstaviť. Ale organická chémia nám povie, že bude rozdiel, keď to bude vyzerať takto, čo vlastne, alebo ako toto nejako interpretovať, tak to vlastne znamená, že vodík, uhlík a chlór ležia v jednej rovine, ako by ležali na tomto pomyselnom papieri a práve na tej istej rovine, ale keď ja použijem takéto značky, takýto postupne sa rozširujúci akoby trojuholník smerom od toho uhlíka, tak to bude znamenať, že ten prvok, ktorý sa takto na ten uhlík viaže, nie je v rovnakej rovine ako uhlík, ale je v rovine pred uhlíkom. Teda tento bróm akoby ležal smerom k nám naklonený pred tým uhlíkom. No a opačná značka k tejto je práve takto tiež niekoľko rozširujúcich sa akoby iba čiaročiek. A to bude znamenať presný opak ako ten rozširujúci sa trojuholník, teda že ten flór nejde k nám, ale ide práve od nás, teda ako by ležal za tým pomyselným papierom, na ktorom je tento materiál.
No a toto práve tá konfiguračná štruktúra trošku zohľadňuje, takto si to môžete predstaviť. No a potom tá konformačná, tá nám bude hovoriť o tom, už o úplnej takej zložitosti tej molekuly, lebo teda molekula sa nebude skladať iba z tých atómov, ktoré sa bezprostredne viažú na seba, ale aj z atómov, ktoré sú 5-6 väzieb od seba, respektíve niekoľko viac väzieb od seba. A ani nejde o to, že sa ovplyvňujú, ale ide o to, ako to celé v tom priestore vyzerá. A to, čo bude ešte zaujímavejšie, je to, že budeme nazývať, alebo nie úplne nazývať, ale povieme si, že niektoré vlastnosti sú iné pre zlúčeninu, ktorá má napríklad takto nejaké, predstavte si taký etán, hoci ho ešte úplne nepoznáte, ale teda to je zlúčenina, ktorá má dvojuhlíkatý reťazec a už iba vodíky, hej, teda nejaký základný dvojuhlíkatý uhlovodík. A keď sa my na to pozeráme takto akoby z boku, tak je to pomerne pochopiteľné, ale keď si to predstavíme trošku inak, že ja sa pozriem z tejto ľavej strany na tú molekulu, tak čo ja môžem vidieť? Ja nakreslím napríklad tento uhlík, a teraz vyslovene to budem kresliť ako niekde na výtvarnej, ten uhlík, ktorý by som videl tento zadný, tak ten nakreslím takýto maličký, hej, lebo je vzadu. No a na ňom môžu byť tie vodíky napríklad takto. No a pre deň inou farbou nakreslím ten uhlík, ktorý by som videl prvý, teda ten, ktorý by bol bližšie ku mne, keby sa pozerám z tej ľavej strany. A ja ho dám takýto veľký. No a tu si povieme, že môže byť rozdiel minimálne v energii tej nejakej zlúčeniny, keď budú tie uhlíky práve takto, že budú akoby v medzerách tých vodíkov, ktoré sú vzadu. No a samozrejme, oni nemusia byť iba takto. Tá jednoduchá väzba medzi nimi akoby medzi tými uhlíkmi môže rotovať, ale môže byť práve tak, ako sú tie zadné vodíky. Ako by sa tak prekrývali. A aj táto molekula bude mať inú energiu a keď sa zase nad tým nejako kombinatoricky zamyslíte, tak takýchto možností je nekonečno, hej? Lebo ono sa to môže otočiť o nejakú 1 minútu toho uhla a môže sa to otočiť o niekoľko stupňov a tých a vlastne čísel medzi tým je naozaj nekonečno. Samozrejme, keď sa to zmení, pootočí o minútu, tak to nemá nejaký výrazný vplyv na tú energiu, napríklad molekuly alebo na niečo iné, ale budeme hovoriť aj o takejto konformačnej štruktúre a teda skôr možno pri komplikovanejších zlúčeninách, ako je tu nejaký etán. Ale to tak na začiatok. Týmto sa budeme zaoberať vo veľmi veľkej miere práve pri nejakej izomérii, kde budeme skúmať práve, že keď ja mám jeden vzorec nejakej zlúčeniny, tak čo všetko to môže byť, koľko rôznych iných zlúčenín my potrebujeme rozoznávať za tým istým vzorcom. V úvode som povedal, že tie pravidlá pre anorganickú a organickú chémiu nebudú ničím odlišné a takisto napríklad tie väzby budeme deliť, tak ako ich delíme aj v anorganickej, na polárne, nepolárne a jónové. Takisto z jedného pohľadu to budeme chápať predovšetkým ako rozdiel nejakých elektronegativít. A to, čo sme možno spomenuli pri tom úvode do organickej chémie, sú biogénne prvky, teda prvky, z ktorých sa tie živé organizmy skladajú predovšetkým. No a povedali sme hlavne o tých najzákladnejších, ktoré nazveme, že primárne biogénne prvky a pre ne musí platiť, aby sme ich takto nazývali, že tvoria viac ako 10% hmotnosti nejakého organizmu. No a to je predovšetkým samozrejme dvojica uhlík-vodík, lebo to sú tie základné uhlovodíky. K ním sa ako tretí pridáva kyslík, potom nasleduje dusík a postupne už v menšej miere fosfor. No a napríklad sodík a vápnik, ktorý sme nespomínali v tom predchádzajúcom videu, ale na druhej strane máme aj prvky, ktoré nie sú úplne tak, že vo veľkej miere zastúpené v tých živých organizmoch, napriek tomu sú nevyhnutné. A tie nazveme buď sekundárne, alebo ich nazveme, že mikrobiogénne prvky. No a to je ich tiež niekoľko, ale to zastúpenie už vidíte, že to už nie je žiadna 10%,
ale že to je nejakých 5000% a viac, teda niekde medzi tými dvomi číslami. A z toho nejako priamo vyplýva, že budú existovať aj prvky, ktoré v našom organizme nájdeme, ale budú mať ešte menšie zastúpenie ako je tých 5000%. A tie už nebudeme priamo nazývať, že biogénne, hoci bez akéhokoľvek takého prvku, ktorý v našom organizme zastúpený je, by život alebo naše telo nemuselo fungovať tak, ako sme zvyknutí, že funguje. Teda tu nejde o to povedať, že ktorý je najdôležitejší, lebo naozaj aj bez nejakej síry by mnoho procesov jednoducho nefungovalo, ale iba ich nejako tak rozdeliť na tie, ktoré sú vo väčšej miere zastúpené a na tie, ktoré sú zastúpené v menšej miere. No a k tým sekundárnym patrí napríklad už teda spomínaná síra, alebo chlór ako zástupca halogénov, no a aj iné, napríklad minerály ako horčík, draslík, ale aj železo, ktoré vám je známe napríklad z hemoglobínu, ktorý poznáte ako prenášač kyslíka v krvi a možno aj teda železo poznáte z iných látok, ktoré v našom tele sa vyskytujú. A tu máme takú prvú úlohu, tak poďme hneď na ňu, alebo tým, že tie pravidlá platia aj v organickej chémii, tak bude to tu v podstate rovnako, ale máme teda nejakým spôsobom vyšetriť väzbovosť prvkov, ktoré sú tu uvedené. Ja tu hneď upozorním na jednu chybu v tomto materiáli, že tu pri dusíku nemá byť 5, ale 7, teda protónové číslo 7. No a tu už treba trošku zaloviť v pamäti ešte elektronovú konfiguráciu, ktorá sa riadi nejakým výstavbovým princípom, nejakým radom zaplnenia orbitálov. To je vlastne to, o čom hovoríme, že 1s2, 2s2, 2p6, pravdepodobne takto si to môžete pamätať. Ja ho sem nenapíšem samozrejme celý, ale aspoň do takej miery, do ktorej ho budeme potrebovať v tomto cvičení. Myslím, že takto by to mohlo stačiť. To je to, ako sa postupne zaplňajú orbitály. No a ako prvý tu máme uhlík, o ktorom si povieme hneď jednu takú možno výnimku, ale v podstate na druhej strane to, čo je uhlíku dosť prirodzené a to vďaka čomu je štvorväzbový, vďaka čomu existuje život, ako ho poznáme. Keby máme minúť týchto 6 elektrónov pri uhlíku, tak to ide pomerne jednoducho. 1s2, kvôli tejto hornej dvojke som minul 2 elektróny, mám ich minúť 6, idem na 2s2, to som minul ďalšie 2, kvôli tejto hornej dvojke. No a potom už mi ostali iba 2, teda 2p2. Keď zakreslujeme orbitály, tak vždy kreslíme iba od najvyššieho s orbitálu vrátane smerom doprava. Teda ja mám nakresliť jeden s orbitál a jeden p orbitál, ktorý sa teda ale skladá z trojice okienok, keď to tak povieme zjednodušene. No a teraz zaplňanie. Najskôr dáme do s orbitálu 2 elektróny, lebo je to 2s2, podľa tej hornej dvojky. No a potom p orbitál zaplňame postupne zľava, teda najskôr do jedného okienka jeden, do druhého okienka jeden a už nám elektróny došli. Z tohto princípu, keby sa pozrieme na takýto uhlík, tak by bol dvojväzbový, lebo má práve dve okienka práve s jedným nespareným elektrónom. Teda do takýchto orbitálov alebo pri takýchto orbitáloch môže dôjsť k prekrytiu a uhlík sa stane dvojväzbovým. No ale my sme doteraz v tej organike hovorili, že on je štvorväzbový, že to je nejaké pravidlo a stále to platí. No a tu je ten ďalší dôvod, pre ktorý naozaj život vyzerá tak, ako ho poznáme. A to je to, že uhlík potrebuje veľmi malú dávku energie na to, aby prešiel do tzv. Vzbudeného, respektíve excitovaného stavu, a kedy sa jeho konfigurácia trošku pozmení. 1s2 ostane, ale potom to preusporiadanie valenčných elektrónov bude vyzerať takto, teda 2s1 a 2p3. A keď mám znovu nakresliť tie valenčné elektróny, tak dobre, bude to vyzerať podobne. Jedno okienko pre s orbitál, 3 okienka pre p orbitál, ale v tom s orbitáli už máme iba jeden elektrón, no a v tom p orbitáli už ich máme 3. A zrazu z nejakého dvojväzbového, pomyselne dvojväzbového uhlíka sa stal štvorväzbový. A toto je uhlíku naozaj veľmi prirodzené a ja sem k nemu napíšem, že 4V, ako teda to, že bude štvorväzbový. My máme to isté urobiť pri dusíku, ja to už budem bez takého obširného vysvetľovania robiť. Napíšem 1s2, 2s2, 2p3
Hej, vždy musí platiť to, že keď spočítam tieto horné akoby indexy, tak dostanem číslo, ktoré pri tom dusíku je uvedené. No a keď to mám nakresliť, tak iba zás od najvyššieho S doprava, teda nejako takto. Dva elektróny do S orbitálu, no a po jednom elektróne, alebo viacej ich nemám, hej, vždy najskôr sa snažím zaplniť každý orbitál aspoň jedným, a teda každé okienko aspoň jedným pri tom jednom orbitáli P a potom by som mohol pokračovať ďalej, ale tu už sa mi minuli elektróny a dusík má takéto práve po jednom elektróne orbitáli 3, tým pádom môžeme vyhodnotiť dusík, že v nejakom takom aspoň základnom stave aj najčastejšie bude trojväzbový. Pri vodíku sa veľmi nenatrápime, tam máme minúť jeden elektrón, teda 1s1 a vodík je pomerne známy svojou konfiguráciou, teda väčšina z vás ju pozná. A vodík bude vďaka tomu, ako vyzerá jeho elektronová konfigurácia, práve jednoväzbový. Pri fosfore, tu si možno treba trošku spomenúť na to, že kde je fosfor v tabulke a prídete na to, že je práve pod dusíkom, teda jeho väzbovosť by mala vyzerať rovnako. Ja napíšem jeho konfiguráciu. Tu sme zatiaľ minuli 10 elektrónov a tu prvýkrát ideme do vyššieho čísla, ako je 2. Teda ešte musíme minúť 3s2 a ešte mi 3 ostali 3p3, ale stále kreslím iba tie orbitály kvázi valenčné, teda od najvyššieho S doprava. Keď ich nakreslím, tak to bude vyzerať naozaj úplne rovnako ako pri dusíku. A teda takto. A znovu tu nájdeme trojicu orbitálov práve s jedným elektrónom, teda aj fosfor bude v zásade trojväzbový. Potom tu máme kyslík, ďalší z tých najviac ospevovaných prvkov v organickej chémii. Má minúť 8 elektrónov. A tu zás nejaká iná konfigurácia, zás budem vidieť, že to vyzerá rozdielne, ale teda poďme sa na to pozrieť. Nakreslím S a P orbitál, do S orbitálu dám po 2 elektróny, no a v P orbitáli ich mám minúť 4, teda 1, 2, 3 a už musím ísť od začiatku a minúť aj akoby s opačným spinom elektrón do toho prvého okienka. A tu už mi neostala ani teda štvorica, ani trojica jednoelektronových okienok, ale ostali mi dve. Teda kyslík bude v zásade dvojväzbový. A to aj viete, ale teda z tohto to vyplýva. Síra to má úplne rovnako ako kyslík, hoci už potom nejakými hybridizáciami vie prechádzať do viac väzbových stavov. Keď sa pozriete napríklad na kyselinu sírovú, kde je síra 6-väzbová, tak to priamo z tej konfigurácie nevyplýva. Ale naozaj pri tých organických látkach bude najčastejšie dvojväzbová. Ukážeme si to zase na konfigurácii. Má minúť 16 elektrónov. Teraz som ich minul 10 a pokračujem ďalej. Minul som 12, minul som 16 a kreslím od najvyššieho S doprava. Nakreslím jeden S orbitál, jeden P orbitál, trojokienkový samozrejme. A míňame elektróny. S orbitál sa tým zaplní a P orbitál 1, 2, 3, 4. Zase mi ostali práve dve okienka práve s jedným elektrónom, teda aj síra bude, hovorím, v základnom stave dvojväzbová. A potom tu máme vo všeobecnosti uvedené, že halogény, tak si dáme ten najjednoduchší a to bude nejaký flór s deviatkou, ktorého konfigurácia bude vyzerať takto. A podobne naozaj číslami 2, a pardon, tu som urobil chybu, tu má byť samozrejme 2s, bude vyzerať takto aj pri iných halogénoch, teda 2 pri s orbitáli, myslíme ten horný index, a 5 pri p orbitáli. Keď to rozpíšem, tak tu pekne uvidíme starú známu jednoväzbovosť halogénov. Dobre? Aby som to možno urobil trošku správnejšie, tak tie elektróny zaplním tak, ako by sa mali. Najskôr jeden do jedného okienka, druhý do druhého, tretí do tretieho a potom idem zase od začiatku a ešte mi ostali dva, teda dám sem a sem. No a tento flór mi ostal jednoväzbový. Keď si vyskúšate urobiť túto konfiguráciu,
napríklad pre chlór, bróm alebo aj pre jód, tak dostanete v zásade to isté, akurát medzi tým bude aj nejaký d orbitál a zas bude z toho trošku vyplývať, že tu je ten základný stav, že napríklad flór naozaj býva jednoväzbový, ale keď už sa dostaneme niekde na chlór v takej kyseline chloristej, tak tam by ste nenapočítali väzbovosť 1 samozrejme, ale by ste napočítali väzbovosť 7. Ale to už súvisí zase, ako som hovoril, aj pri síre s inými stavmi tej elektronovej konfigurácie. To by bola tá úloha 1 a tieto väzbovosti si treba určite pamätať. Dobre, teda ešte raz. Uhlík je štvorväzbový, vodík jednoväzbový, kyslík dvojväzbový. Tuto halogény sú jednoväzbové, naozaj najčastejšie v tej organickej chémii. Dusík troj, fosfor troj a síra dvoj. Treba si tie číselka zapamätať. A ďalšia úloha od nás chce niečo podobné a to v podstate to, aby sme vyšetrili, ktoré z týchto väzieb budú polárne, ktoré polárne nebudú, ktoré budú po prípade ionové. A poďme si ich najskôr vypísať. Dobre, teda vyšetrite polaritu väzieb medzi uhlíkom a prvkami z predchádzajúcej úlohy, okrem síry, a ako príklad halogénu použite chlór. Ja ich sem vypíšem najskôr medzi dvomi uhlíkmi, to bude také zaujímavé a veľmi jednoduché. Potom medzi uhlíkom a vodíkom, medzi uhlíkom a kyslíkom. Ja sem všade budem písať jednoduchú väzbu, nemusí to byť vždy pravda, že uhlík s tým prvkom tvorí vo väčšine prípadov jednoduchú väzbu, ale ja ju sem napíšem. No a ešte nám ostali teda síra, tu máme preskočiť a nejaký halogén, tak ten sem ešte zmestím. A máme použiť chlór, teda CCl. No a takisto máme vyšetriť polaritu väzby medzi kyslíkom a vodíkom a medzi dusíkom a vodíkom. Čo budeme samozrejme potrebovať, tak to je periodická tabuľka. Dobre, teraz ideme vyšetrovať tú základnú polaritu bez toho, aby sme my skúmali nejaký vplyv okolitých skupín, tým sa budeme zaoberať neskôr. A môžeme si sem nejaké tie elektronegativity vypísať, tak najskôr uhlík, ktoré sme spomínali, že 2,55. Aj teda obidva uhlíky budú mať takúto elektronegativitu. A trošku také zopakovanie pravidiel, že väzbu nazveme, že prevažuje nepolárny charakter väzby práve vtedy, keď rozdiel elektronegativít, napíšem sem nejaké delta X, je menší ako 0,4. Nazveme ju polárnou, alebo povieme, že prevažuje polárny charakter väzby vtedy, keď ten rozdiel elektronegativít bude ležať v tom intervale od 0,4 do 1,67 približne. No a nad tým 1,67 už ju nazveme jónovou. Dobre, teda, že rozdiel elektronegativít bude väčší ako 1,67. Uhlík, poďme sa nad tým zamyslieť. Rozdiel elektronegativít, ako ho získam, no tiež jednoducho, keď sa ma pýtajú na rozdiel, tak by som v podstate iba odpočítal elektronegativitu jedného a druhého, ja to napíšem sám, že ako rozdiel elektronegativít budeme chápať akoby absolútnu hodnotu z elektronegativity nejakého A prvku a elektronegativity B prvku, hej, pričom to A a B budú vždy nejaké konkrétne prvky. No a v tomto prvom prípade by sme povedali, že 2,55 minus 2,55, čo netreba nejako extra počítať, to bude 0. A môžeme povedať, že určite bez vplyvu iných nejakých naviazaných skupín bude väzba medzi dvomi uhlíkmi nepolárna. Keď ideme na uhlík a vodík, tak potrebujeme zistiť elektronegativitu vodíka, ktorá je približne 2,2. Ja ju sem aj napíšem. Teda máme tu, že 2,55 a 2,2. Keď to dáme do absolútnej hodnoty a urobíme rozdiel, tak prídeme na nejaké číselko 0,35. Kde znovu môžeme o tejto väzbe povedať, áno, už je to blízko tej polárnej, ale stále by sme mohli povedať, že prevažuje charakter nepolárnej väzby. Tu už sa nám to trošku zmení, keď ideme medzi uhlík a kyslík, a to konkrétne tak, že kyslík má elektronegativitu až 3,44.
A 3,44 a minus 2,55 už nebude práve že číslo menšie ako 0,4, ale dostali by sme číslo nejakých 0,89, ak dobre počítam. A tu už môžeme povedať, že táto väzba bude predovšetkým polárna, bude prevažovať charakter polárnej väzby. A dusík má elektronegativitu nižšiu ako kyslík, ale to je približne 3,04 a zase minus tých 2,55 a nám dá nejakých 0,49 v absolútnej hodnote. Tu už je o dosť bližšie k tej nepolárnej ako pri kyslíku a uhlíku, ale stále povieme, že prevažuje charakter polárnej väzby. A keď ideme na fosfor, tak ten je pod dusíkom, teda tá elektronegativita o niečo klesne, no a v prípade tejto dvojice aj značne, lebo fosfor má elektronegativitu niekde okolo 2,19, no a to od 2,55 nám dá nejakých 0,36 a tu už povieme, že prevažuje charakter nepolárnej väzby. No ako príklad halogénu sme si vybrali chlór, ten má elektronegativitu 3,16, aspoň teda približne, ak máte vo svojich tabulkách iné čísla, tak to vôbec nevadí, malo by to výjsť v zásade rovnako. A to by teda malo výjsť približne 0,61. Tu znovu bude prevažovať charakter polárnej väzby. Keď ideme na kyslík a vodík, tak tu už nás zaujímajú obidve elektronegativity, ale už ich poznáme, hej. 3,44 pre kyslík a pre vodík 2,2. To tiež nie je ťažká matematika, 1,24. A táto väzba, o nej je aj známe, že je predovšetkým polárna. A ako posledná, ktorú máme vyšetriť, je dusík-vodík. Dusík má 3,04 a vodík 2,2. Teda dostaneme rozdiel 0,84, a o tejto väzbe tiež môžeme povedať, že prevažuje jej polárny charakter. No a čo nám tu dosť chýba medzi tými biogénnymi prvkami, respektíve medzi tými primárnymi biogénnymi prvkami je ionová väzba. Ale to bude pre nás veľkou výhodou a kvôli tomu, že to bude zvyšovať stabilitu tých reťazcov. Nechcem povedať, že sa nikdy nestretneme v organickej chémii s ionovou väzbou, stretneme. A predovšetkým, keď to budú nejaké soli, kyselín, karboxylových, čo vám ešte nie je úplne známy pojem, ale tam budú väzby napríklad medzi kyslíkom a nejakými alkalickými kovmi a tie budú určite ionové. Ale o tom potom. No a máme ešte jednu dôležitú úlohu, a to, že v prípade polárnej väzby máme vyznačiť čiastkové náboje. Najskôr vyznačím, ktoré väzby sú polárne, aspoň takto s výrazňovačkou. No a máme vyznačiť čiastkové náboje, čo vlastne znamená nejakú tú teóriu väzby, keď sa k nej vrátime, že pri polárnej väzbe sa deje to, že pri nepolárnej máme elektróny, ja to takto preženiem, akoby presne uprostred medzi dvomi uhlíkmi. Táto by bola nepolárna z hľadiska polohy elektrónov. Keď ale zoberiem taký kyslík a vodík, tak kvôli tomu, že kyslík je viac elektronegatívny, tak sa s tými elektrónmi stane to, že ten kyslík si ich mierne pritiahne. Aký to bude mať následok na nejaký náboj, tak on ich úplne neukradne, teda nezíska záporný náboj, ale pritiahne si ich iba čiastkovo, teda bude ich mať bližšie k sebe, ako by ich mal, keby je to nepolárna väzba. No a vďaka tomu bude aj jeho náboj o niečo zápornejší. Nie o jedno zápornejší, ale o niečo. No a to sa označuje písmenom delta a k tomu sa pridá znamienko mínus a vždy, keď existuje záporný čiastkový náboj, tak musí existovať aj kladný čiastkový náboj. Ako vedieť, ku ktorému prvku ukázať aký náboj? Ja to dám ešte na zeleno, teda aby ste vedeli, že to je polárna väzba. Tak ten prvok, ktorý je elektronegatívnejší, tam vždy má čiastkový záporný náboj. Ešte raz, možno ak už máte pokročilejšie vedomosti z chémie a toto pozeráte, a pripomeniem, že teraz vyšetrujeme väzbu iba takú, na ktorú nemá vplyv nič iné. Teda ako by existovala iba táto väzba, alebo ako náhle by bolo napríklad vedľa toho kyslíku naviazané niečo iné, alebo možno práve na nejakom uhlíku, tam je to častejšie, tak to niečo iné môže ovplyvňovať elektróny aj medzi napríklad dvomi uhlíkmi,
a môže tam vzniknúť nejaký čiastkový náboj, ale znovu poviem, že o tom potom. A poďme to vyznačiť. Najskôr väzba uhlík-kyslík, tam je elektronegatívnejší kyslík, dáme mu čiastkový záporný náboj, no a uhlíku dáme čiastkový kladný náboj. Takisto väzba uhlík-dusík, dusík je elektronegatívnejší, dostane čiastkový záporný, uhlík čiastkový kladný a máme tu aj väzbu uhlík-chlór. Ten uhlík vo väčšine prípadov samozrejme bude mať čiastkový kladný náboj, možno je to aj taká dobrá pomôcka pre vás, ako si to zapamätať. A potom sa dostaneme na väzbu, v ktorej už uhlík nevystupuje, to je kyslík-vodík. Tam bude kyslík elektronegatívnejší, bude mať čiastkový záporný, a vodík zase čiastkový kladný, úplne rovnako, ale teda nie kyslík, ale dusík. To bude aj v tejto dvojici. Dusík čiastkový záporný, vodík čiastkový kladný. Toto by boli také tie základy väzbovosti a základy polarity väzieb v organickej chémii. Odporúčam, keď aj nie sa to naučiť naspamäť, určite nie hodnoty elektronegativít, ale aspoň vedieť, že ktoré väzby zvyknú byť polárne, potom neskôr sa vám to môže zísť a určite, ako som hovoril aj predtým, treba poznať väzbovosť jednotlivých prvkov, ktoré nazývame biogénne. Dá sa to vždy urobiť aj z konfigurácie, ale to už berie veľa času. Je jednoduchšie zapamätať si, že nejaký fosfor je trojväzbový alebo že dusík je trojväzbový, ako vždy povedať si, áno, dusík má sedmičku, idem si napísať konfiguráciu, nakreslím si ju a zároveň je tam aj väčší priestor pre chyby. A teraz sa dostaneme k inej téme a to sú vzorce v organickej chémii. Tých bude niekoľko. To bude možno aj taký trošku rozdiel v používaní, lebo v anorganickej chémii sme skôr zvyknutí na to, že používame predovšetkým nejaké molekulové vzorce, teda nám stačí vedieť, koľko je tam prvkov a akých. A pri tej organickej nás bude zaujímať veľmi častokrát aj štruktúra, ktorá nemusí byť vždy jednoduchá. Ale poďme sa pozrieť, aké všetky typy vzorcov tu nájdeme. Ten najzákladnejší, ktorý naozaj sa vo väčšine používa aj v tej anorganickej chémii, je molekulový vzorec. Molekulový vzorec nám hovorí iba tú základnú informáciu, a to takú, že koľko tam tých prvkov je a aké prvky tam sú. Teda napríklad tento prvý vzorec uvedený CH4, teda nejaký metán, čo sa o chvíľku dozviete, ten nám povie o tom, že mám nejakú molekulu, v ktorej je jeden uhlík a štvorica vodíkov. Keď ideme niekam ďalej, napríklad na ten posledný C16H24S4Cl8, tak jednak vidíme, že je komplikovanejší, ale stále nevieme, ako je to usporiadané niekde vo vnútri, iba vieme, koľko tam je ktorých prvkov. Takýto molekulový vzorec sa využíva veľmi často, ale naozaj v organickej chémii bude častejší ten štruktúrny, o ktorom si povieme o chvíľku, ale samozrejme aj molekulový má význam. A ten, ktorý má o niečo menší význam, je druhý v poradí a to je stechiometrický vzorec. Ten stechiometrický vzorec robí takú zaujímavú vec, lebo na prvý pohľad, keď tu vidíte nejaké C6H14, by ste si povedali, že veď to je to isté. Je to isté, lebo tento vzorec nie je práve stechiometrický, ale je to ešte len molekulový, ktorý my ale vieme upraviť na stechiometrický, a to tak, že nájdeme tej 6 a 14 nejakého najväčšieho spoločného deliteľa, čo v prípade 6 a 14 nie je ťažké, hej, to bude dvojka, a obidve tie čísla takto vydelíme. No a dostaneme nejaké C3H7. Čo je to dobré, tak to sú predovšetkým chemické výpočty. Lebo niekedy nás nezaujíma to, že tých uhlíkov je tam 6 a vodíkov 14, ale zaujíma nás základný pomer medzi tými prvkami, teda povieme, že na každé 3 uhlíky pripadá 7 vodíkov. No a o tom práve hovorí ten stechiometrický vzorec a naozaj sa používa možno najmenej často, lebo nás málo kedy zaujíma iba ten pomer, väčšinou nás zaujíma, koľko je tam tých prvkov naozaj a ešte častejšie, ako sú na seba navzájom pospájané, hej? Lebo tu by ste sa nedozvedeli nič o vlastnostiach, o nejakej reaktivite a podobne, iba základný pomer. No a tu máme jednoduchú úlohu, ktorú teda aj urobíme.
a máme si vlastne z tých uvedených molekulových vzorcov v tom poslednom riadku molekulových vzorcov urobiť tie stechiometrické. Ako prvý tam máme CH4. My nepovieme, že CH4 nemá stechiometrický vzorec, ale snažíme sa urobiť ten postup. Teda nájdem najväčší spoločný deliteľ, čo je v tomto prípade bohužiaľ jednotka, lebo jednotku a štvorku inými číslami nevydelíte. A vydelím to ním, teda 1 deleno 1 je 1, 4 deleno 1 sú 4, teda pre ten CH4 bude stechiometrický vzorec rovnaký, tiež CH4. Keď ideme ďalej, tak tam máme C4H8, tiež to už bije do očí, že ten najväčší spoločný deliteľ bude štvorka. No a 4 deleno 4 je 1, 8 deleno 4 sú 2, teda dostanem CH2. Dobre, a tu už pekne vidíte ten rozdiel, že v skutočnosti sú tam 4 uhlíky a 8 vodíkov a ja napíšem CH2, čo absolútne s tým akoby nesúvisí, ale hovorím, pri tých výpočtoch to vie častokrát dosť pomôcť. Potom máme C2H4O2, úplne jednoducho, najväčší spoločný deliteľ je dvojka, teda dostanem CH2O a posledný vzorec, ten je najviac komplikovaný, práve je tam kvôli tomu, aby tá úloha 3 mala nejaký väčší zmysel, ale tiež ten deliteľ bude štvorka. No a 16 pri uhlíku, keď ju vydelíme 4, dostaneme štvorku, 24 pri vodíku deleno 4 bude 6, síry sú tam iba 4, teda ostane nám 1, no a 8 chlórov, keď vydelíme 4, tak dostaneme Cl2. Dobre? Takto nejako bude vyzerať ten vzorec stechiometricky urobený z tých molekulových. Samozrejme, keby vám niekto povie, že urobte to naopak, tak si môžete len poťukať po čele, lebo to nemá žiadny zmysel. Ja neviem, či keď mám CH2, či to mám vynásobiť 3 a dostať C3H6, alebo to mám vynásobiť 4, 5, 6 a 10 a dostať C10H20. To nemám odkiaľ vedieť, iba keby vám to niekto povedal. Vtedy to samozrejme urobiť ide. Že má niečo stechiometrický vzorec CH2 a v skutočnosti sa to tam nachádza, alebo tento základný pomer sa tam nachádza 6 krát, tak to už je jednoduchá matematika, viem to urobiť, ale reálne bez tejto informácie vám to urobiť nejde. Čo si ešte môžeme povedať, a býva dosť dôležité, a teda hlavne keď tú chémiu chcete robiť pekne, tak to tak určite robte, tak to je to poradie prvkov v tom molekulovom vzorci. V podstate nechcem povedať, že to ide úplne podľa významu, respektíve zastúpenia v organizme, ale zvykne sa to robiť tak, že aspoň táto prvá trojica sa dodrží, že najskôr uhlík, potom vodík, potom kyslík a až potom nejaké ostatné prvky. Aj tamto poradie je nejaké zaužívané, nemusíte to tak robiť, ale aspoň tieto tri bude super, keď si na to tak zvyknete, že keď ja mám nejaký vzorec, tak ja nenapíšem O7C4H22, ale napíšem to pekne, že C4H22 O7. Dobre? Aspoň toto poradie si zvyknite a naozaj to vyzerá krajšie a aj sa s tým teda lepšie pracuje. Potom máme v poradí ďalší vzorec a to je štruktúrny. A tu už bude jeden z tých naozaj používanejších v organickej chémii a tu aj vidíte prečo. My sme pred nejakým časom hovorili o tom, že môžu byť prvky navzájom rôzne usporiadané. No a keď sa pozriem na tento štruktúrny vzorec, tak to, čo tu vidím je, že v tomto ľavom mám 2 uhlíky, 6 vodíkov a kyslík. V tomto pravom mám už 3 uhlíky, mám tam tiež 6 vodíkov a tiež tu mám kyslík. Teda ten molekulový vzorec z toho ide urobiť jednoducho a to iba tak, že spočítam tie jednotlivé prvky na druhej strane. Môže to byť aj nejako inak usporiadané, lebo pre tento vzorec C3H6O by som dostal nielen tento ľavý štruktúrny vzorec, ale dostal by som aj niečo takéto a tiež by to sedelo. Boli by 3 uhlíky za sebou, ale ten kyslík by sa už neviazal v strede, ale na kraji.
A keby spočítam tie prvky, tak dostanem úplne rovnaké číslo. Napriek tomu ten štruktúrny vzorec vyzerá inak, lebo je to iná zlúčenina. Hej? Preto v tej organickej chémii nepoužívame tie molekulové vzorce, lebo keď ja napíšem v anorganike nejaké CaCl2, tak tam je to usporiadanie iba jedno. Ale keď ja napíšem v organike C3H6O, tak tam tých usporiadaní môže byť niekoľko. A ako napríklad tu aspoň dve vidíte, ale môže to byť naozaj o mnoho väčší počet tých kombinácií. No a v tomto štruktúrnom vzorci v podstate pekne ukážeme, že ako sa na seba tie atómy viažú, ktorý atóm sa viaže na ktorý. Zohľadňuje sa tu prípadne násobnosť väzieb, ako tu medzi uhlíkom a kyslíkom vidíte dvojitú väzbu, ale teda môže tam byť samozrejme aj trojitá a takto nejako to vyzerá. A budeme s tým pracovať, tak ešte sa s tým určite stretnete. No a keďže chemici sú leniví, to v zásade určite platí, tak aj ten štruktúrny vzorec, ktorý nie je nejaký komplikovaný, sa rozhodli zjednodušiť. A to takým spôsobom, že v prípade, že sa na nejaký uhlík, kyslík, dusík alebo na niečo viaže vodík, tak nebudeme ho rozpisovať väzbou, ale budeme robiť to, že ho pekne k tomu pripíšeme. Napríklad pre porovnanie, tu hore máte štruktúrny vzorec etanolu, ako alkohol pravdepodobne etanol poznáte. No a tu máte zjednodušený ten štruktúrny vzorec a tu vidíte ten základný skelet. Hej, CCO, to je vlastne to, čo som aj hore zvýraznil, ale potom tu máte tieto tri vodíky z toho rozvinutého štruktúrneho zapísané takto jednoducho ako H3, teda že na ten prvý uhlík sa viažu tri vodíky. Potom vedľa máte dva vodíky na tom prostrednom, teda na tom uhlíku, ktorý je medzi uhlíkom a kyslíkom. Tie sú tu dolu takto, CH2. No a na tom kyslíku je takisto jeden vodík, ktorý je tu dolu takto pekne zahrnutý. Hej. Netreba to rozpisovať. Takisto, keď to urobím na tejto pravej zlúčenine, to je nejaký dimethylketón, tak dostanem tu ten základný reťazec. No a takisto dostanem tie vodíky jednoducho zapísané. Dobre, myslím, že to tam je zrejmé a budú na to aj nejaké cvičenia, teda tie si môžete urobiť, ale pekne to vidíte už na prvý pohľad, že ako to asi funguje. A takto sa zvyknú nerozpisovať predovšetkým teda vodíky. Môže sa stať, že napríklad aj tento vzorec toho dimethylketónu vpravo by ste videli zapísaný takto. My to zatiaľ tak používať nebudeme, ale stať sa to môže. Kedy sme vlastne nerozpísali aj tú dvojitú väzbu medzi uhlíkom a kyslíkom. Hej, tá je tu daná pomerne jednoducho. Tu vidíte tu. Jednoducho sa rozpisujú iba väzby medzi uhlíkmi a medzi ničím iným. Nie vždy je to ale prehľadné. Prečo to nie vždy je prehľadné? No kvôli tomu, že minimálne tých začiatočníkov v organickej chémii by to mohlo myliť. Mohli by to považovať za niečo takéto. Hej? Že tá pravá CH3 skupina sa na ten uhlík viaže cez kyslík. Prečo to tak ale nie je, to už vie skúsený chemik kvôli tomu, že potom by tento uhlík bol v zásade iba dvojväzbový, čo je hlúposť. Hej? Teda by tam museli byť ďalšie dva vodíky, ktoré tam napísané nie sú, ale naozaj pri tých začiatkoch vy potom neviete, že či sem niekto zabudol napísať H2 a vtedy by to sedelo, alebo čo sa stalo, tak väčšinou sa v tých úvodoch nerozpisujú práve iba vodíky. Budeme používať rôzne typy tých štruktúrnych vzorcov, aby ste to teda nejako vedeli si povedať. Dobre? Teda neskôr vám to bude prirodzené, teraz pravdepodobne ešte nie je. To, čo je ešte fajn povedať, je tuto taká problematika, že tu vidíte, že H3C a tu vidíte to CH3. Tu je taká možno trošku zvyklosť, že my sa snažíme ten reťazec písať tak, aby ak je nejaká CH3 skupina na kraji toho reťazca, tak ju zapíšeme, že H3C a potom pokračujeme ďalej, kvôli tomu, že to lepšie znázorňuje tú skutočnosť, že táto väzba
je v skutočnosti medzi dvomi uhlíkmi, kdežto keby tu napíšeme takéto niečo, že CH3C a potom to ďalej nejako pokračuje, tak to vyzerá, že tá väzba je medzi tromi vodíkmi a uhlíkom tým pravým, čo pravda nie je. Ale to už tiež je iba taká estetika, lebo aj ten horný zápis je správny a každý, kto už tej organickej chémii pár hodín absolvoval, tak pochopí, že tá väzba je medzi uhlíkom a vodíkom, ale teda naozaj zaužívané je, keď to chcete robiť pekne, práve takýto zápis. Dobre? Nie je to samozrejme žiadna povinnosť. Potom tu máme elektronový štruktúrny vzorec. Ten bude trošku súvisieť s tým, čo sme videli už niekde hore, že každý nejaký prvok môže mať aj neväzbové elektronové páry. To, čo je veľkou výhodou, je to, že ani uhlík, ani vodík ich nemajú, ale ako to ja viem? Viem to tak, že elektronová konfigurácia vodíku vo valenčnej vrstve, teda v tej najvyššej, vyzerá takto. Jeden nespárený elektrón, ktorý vlastne tvorí väzbu. Že tento elektrón, ktorý ja som sem napísal, je vlastne napríklad tuto ten jeden z tej dvojice elektrónov, ktoré tvoria väzbu. Takisto aj pri uhlíku to máme nejako tak, že keď ja napíšem konfiguráciu uhlíku, už toho excitovaného, tak to vyzerá, že 2s1, 2p3. A tu je tiež iba nespárený elektrón v každom tom orbitáli a tie 4 nespárené elektróny vlastne robia 4 väzby uhlíka. A teda, keď to trošku takto vyznačím, tak napríklad 1, 2, 3, 4. To sú tie 4 väzby okolo uhlíka, ale keď ja už napíšem kyslík, tak on má konfiguráciu 2s2, 2p4 a vyzerá takto. A tu stále vidím, áno, sú tu nejaké elektróny, ktoré idú do väzieb. To je vlastne vľavo od toho kyslíka a vpravo od toho kyslíka jeden elektrón. Ale potom sú tu ďalšie elektróny. Zoberieme si nejakú inú farbu, nech ich je lepšie vidieť. A to konkrétne tieto, až 4 elektróny, ktoré sa do väzby nezapájajú, lebo je tu úplne obsadený ten orbitál. A tie vidíme tu. To je jedna dvojica, druhá dvojica. Dobre? To sú tie neväzbové elektronové páry, ktoré sa pri elektronových štruktúrnych vzorcoch zapisujú. A napríklad to bude trošku lepšie vidieť v tej úlohe 4. Kvôli čomu? No predovšetkým kvôli tomu, že tu máme nejaký chlór, tu dole, ktorého konfigurácia vyzerá tak, ja ju už iba nakreslím, nebudem ju rozpisovať, že má dokonca až trojicu takých neväzbových elektronových párov, to je tých 6 bodiek dokola a potom má jeden elektrón, ktorý je nespárený a ten sa zapája do tej chemickej väzby s tým uhlíkom pod ním. To je vlastne takto nejako, keby to poznačujem. Dobre? Teda pri tom elektronovom štruktúrnom vzorci sa zapisujú aj tie elektróny, ktoré na tej valenčnej vrstve sú, ale nezapájajú sa do väzieb. A aby sme to nejako uchopili, tak je tu úloha 4, kedy v podstate máme zjednodušiť uvedený elektronový štruktúrny vzorec. To, čo tu možno trošku vidíte, je, že to je taká nejaká kombinácia elektronového štruktúrneho vzorca zjednodušeného vzorca. Ja keby napíšem ten elektronový štruktúrny úplne tak akoby správne, tak by to vyzeralo takto. Teda každú väzbu ja musím rozpísať, k každému prvku musím dať aj tie neväzbové elektronové páry. A to, čo som ešte nepovedal pri tom elektronovom štruktúrnom vzorci, je to, že áno, môžu sa tie neväzbové elektronové páry, napríklad tuto napravo napíšem kyslík, že sa niekam viaže dvojitou väzbou,
zdôrazňovať tak, že ja som dám dve bodky ako jeden elektronový pár, ktorý je neväzbový a ďalšie dve bodky ako druhý elektronový pár, ktorý je neväzbový. Ale môže sa to robiť aj tak, že aj tie neväzbové elektronové páry znázorním takou čiarkou. Ja teraz som ich znázornil dva. Každá čiarka znamená jeden neväzbový elektronový pár. A treba na to dávať pozor. Oni akoby mali ležať tak, že keď spojíte stred toho prvku, tak tuto bude nejaký pravý uhol. Hej. Prečo to hovorím, aj keď je to iba taká drobnosť, tak kvôli tomu, aby ste to nenapísali nebodaj takto, že dáte tie elektronové páry, ktoré sú neväzbové, ako také čiarky od toho kyslíka, lebo to niekto, kto by to videl, by považoval za to, že aha, tak tu sa ešte má niečo viazať, ale niekto mi nepovedal, že čo. Dobre? Vždy musia akoby tak ležať na tom prvku, o ktorý sa jedná, ktorému prislúchajú. Dobre, ale k tej úlohe 4 naspäť, tak toto by bol ten naozaj elektronový štruktúrny vzorec. Je to tam všetko pekne vyznačené. No a my by sme ho mohli najskôr zjednodušiť na nejaký iba štruktúrny vzorec. Aký tam bude rozdiel? Bude tam ten rozdiel, že rozpisujem každú väzbu, ja som dám, že EŽV ako štruktúrny vzorec, rozpisujem každú väzbu, ale už bez tých elektronových párov. A ešte, pardon, tuto mi dva dolu chýbali. Dobre, tak tie som tam ešte dopísal. A teda rozpíšem každú väzbu. Tu mám ten prvý uhlík, na ňom dvojitou väzbou kyslík, no a tu mám nejaký kyslík a vodík. Pokračujem ďalej na ten druhý uhlík. Tam je chlór a vodík. Idem na tretí uhlík. Tam je tiež vodík a chlór. No a na poslednom uhlíku je dvojitou väzbou naviazaný kyslík, potom ďalší kyslík a vodík. Dobre, takto nejako by vyzeral iba štruktúrny vzorec, ktorý my ale vieme zjednodušiť. A ešte na ten teda zjednodušený štruktúrny vzorec, ja to som aj napíšem, že zjednodušený štruktúrny vzorec, no a tu už nerozpisujem tie väzby predovšetkým medzi uhlíkom a vodíkom, respektíve kyslíkom a vodíkom a podobne. Za ten prvý uhlík napíšem tak, že uhlík, dvojitá väzba ku kyslíku, tu to oddelím, nech vás to nepletie, a kyslík a na ňom vodík. Dobre, nerozpísal som túto väzbu medzi kyslíkom a vodíkom. Keď pokračujem ďalej, tak na tom druhom uhlíku je tiež jeden vodík, teda ja ho zapíšem iba takto, CH, ale z neho ešte ide chlór. Dobre, ten rozpísať musím. Idem ďalej doprava, takisto uhlík, z ktorého ide jeden vodík, napíšem CH, ale dám sem Cl. Vy tu už možno vidíte a napadajú vás také otázky, že prečo je ten chlór jeden hore, druhý dole, a mohli by byť aj obidva hore a podobné otázky. A budeme sa tým zaoberať a potom trošku neskôr už pri konkrétnych zlúčeninách povieme si, že teda niektoré prvky sú akoby priestore ďalej od seba, aby si nezavadzali. Hej, vy ten chlór predstavte ako pomerne veľkú guličku, tak keď to porovnáme tak, že tuto máme nejaký jeden chlór, tu máme druhý chlór, ktoré sú obidva určite o niečo väčšie, podstatne väčšie ako nejaké vodíky, tak oni sa usporiadajú tak, aby bola na jednej strane kvázi jedna veľká, jedna malá gulička, na druhej strane to isté. Ani to nie je úplne pravda, je to iba taký zjednodušený pohľad na vec. A pravdu sa dozviete možno niekde na laboratórnych cvičeniach, kde sa budú tieto štruktúry stavať a ukážete si, že ako to naozaj je. A je to tam dosť pekne vidieť, teda myslím, že to pochopíte. Keď aj nie dnes, tak v budúcnosti určite. No a potom tu máte ďalší uhlík, na ňom je dvojitou väzbou kyslík a zase OH skupina, ktorú zjednodušovať treba iba tak, že nerozpíšeme väzbu medzi kyslíkom a vodíkom. A keď sa pozrieme na tie vzorce, ktoré nám ostávajú, teda molekulový a stechiometrický, tak to bude to najľahšie. Odporúčam vždy najskôr urobiť molekulový, poďme na uhlík a pokojne si to môžete aj značiť, že mám tu 1, 2, 3, 4 uhlíky, tak k uhlíku napíšem štvorku. Potom idem, ako sme sa dohodli, napríklad na vodík,
mali by ste tak ísť v ideálnom prípade, ten je tu 1, 2, 3, 4 krát, teda tiež napíšem H4, idem na kyslík, ten si dám zase inou farbou 1, 2, 3, 4, no zatiaľ nám tá štvorka nejako všade sedí, teda si dáme, že O4, a posledné, čo tu vidíme, je chlór a tie sú tu už iba 2. Teda napíšem Cl2. To má molekulový vzorec, vidíte, ako veľmi je to zjednodušené oproti tým štruktúrnym a ešte nebude aj elektronovým štruktúrnym vzorcom. A posledný, ktorý sa robí z toho molekulového, väčšinou je stechiometrický, tak iba zjednoduším ten pomer, vidím tam ten najväčší spoločný deliteľ dvojku a dostanem C2, H2, O2, Cl. No a teraz možno taká opačná otázka, že čo keby mi dá niekto urobiť, že idem urobiť z molekulového štruktúrny, veď ja neviem, ako sa to tam viaže, tak to je pravda. Ja neviem, ako sa to tam viaže, tým pádom potrebovali by ste aj inú informáciu ako iba molekulový vzorec na to, aby ste vy dokázali urobiť napríklad štruktúrny vzorec. Dobre? Ale funguje to tak, ja to sem skúsim aj zvýrazniť, napríklad nejakou zelenou, že áno, z toho elektronového štruktúrneho ide urobiť molekulový a takisto ide z neho urobiť štruktúrny bez tých elektrónov zapísaných. To, čo tiež vieme určite urobiť, je, že z štruktúrneho urobíme nejaký zjednodušený štruktúrny. Takisto si poďme ukázať aj, že ako to vieme urobiť z molekulového stechiometricky. To sme koniec koncov aj robili, ale poďme naopak. Že keby chcem urobiť tie šípky naopak, tak zo zjednodušeného štruktúrneho vzorca ja viem určite urobiť aj štruktúrny vzorec. Teda ide to aj takto, lebo tam iba nemám rozpísané tie väzby medzi uhlíkom a vodíkom, kyslíkom a vodíkom a podobne, ale pekne to z toho vzorca vyplýva a iba by som dopísal medzi nejaký uhlík a vodík väzbu, že by som ju pekne rozpísal. Nemusím na nič prichádzať, len mám viacej roboty, keď to tak zjednodušene poviem. Takisto viem z toho štruktúrneho vzorca určite urobiť aj ten elektrónový štruktúrny vzorec, teda týmto spôsobom to ide. Lebo ja viem, koľko neväzbových elektronových párov má ktorý prvok, teda by som ku každému kyslíku napríklad dopísal dvojicu neväzbových elektronových párov a mal by som elektronový štruktúrny vzorec, to isté pri chlóre a tak ďalej. Takisto, keď som doplním nejakú šípku, a teda viacero, tak ja viem urobiť z toho elektronového štruktúrneho aj teda zjednodušený štruktúrny, lebo tiež sa iba vyhnem elektronovým párom a rozpisovaniu väzieb. A takisto to viem urobiť aj naopak, že z toho zjednodušeného štruktúrneho viem prejsť na elektronový štruktúrny, lebo iba rozpíšem väzby a zároveň pridám elektronové páry. Ale to všetko viem úplne jednoducho urobiť. To, kde už vzniká ten problém, je, ako som hovoril. Keď ja idem zo stechiometrického na molekulový, dám to červenou šípkou, že to nejde, lebo ja neviem, koľko násobok toho stechiometrického je v tej mojej nejakej skutočnej molekule. Takisto to nejde urobiť z molekulového ani na elektronový štruktúrny, ani na štruktúrny, ani na zjednodušený štruktúrny, lebo by som potreboval vedieť, ako sú za sebou tie atómy pospájané a ja netuším, ako sú za sebou tie atómy pospájané. Dobre? A zase potreboval by som nejakú informáciu na to, aby som sa k tomu vedel dopracovať. No a z toho stechiometrického vzorca naozaj nejde urobiť žiaden, tak ja to sem aj naznačím, pokým ja neviem jednak tú informáciu o nejakom vzájomnom usporiadaní, ale aspoň o tej početnosti. Teda z tých komplikovanejších tie jednoduchšie vieme urobiť bez problémov. Samozrejme, čím viacej to zjednodušíme, tak tým o viacej informácií prichádzame a potom aj naopak to úplne jednoducho nejde. No a jednu z posledných vecí, ktoré si ukážeme v tomto materiáli, je ešte úplne ten najlenivejší zápis a to je zjednodušený zápis. Čo ten zjednodušený zápis bude znamenať? Ten zjednodušený zápis bude znamenať, že
Ja už tu nebudem používať písmenka ABCD, aby som ukázal, že aký je tam prvok. Minimálne nie pre uhlík a vodík, pre tie ostatné stále áno, ale budem tu robiť nejaké čarovné lomené čiary na to v podstate, aby som tú štruktúru zdôraznil a ukázal. Čo to znamená? V prvom rade treba povedať, že čo všetko bude znamenať uhlík. Tak uhlík bude znamenať buď začiatok čiary, alebo jej koniec, čo je v podstate iba začiatok z druhej strany. Ale takisto uhlík bude znamenať aj každý zlom tej čiary. Teda, toto je akoby nejaký 6-uholník, no a počet tých uhlov, tých vrcholov bude znamenať počet uhlíkov. Keď ja to urobím, a mohol som to urobiť od začiatku inou farbou, tak pri tej iba akoby čiarke bude jeden uhlík. Tento uhlík, toto bude druhý uhlík. Pri tom druhom vzorci tu máme až šesticu uhlíkov, ale teda každý z týchto vrcholov v tom šesťuholníku bude reprezentovať jeden uhlík. Veľmi podobne v tom ďalšom vzorci 1, 2, 3, 4, 5 uhlíkov za sebou a pozor tu, že nejaká dvojitá väzba. Tu pekne vidím, že medzi týmto vrcholom a týmto vrcholom, respektíve koncom čiary, bude dvojitá väzba. No a potom tu mám ďalšie 3 uhlíky. No a vidím, že z toho predposledného mi ide ďalší uhlík, to je akoby tento. No a potom tam mám ešte, som nevymenil farbu, jedna a druhá uhlíková skupina za sebou idú z tretieho toho žltého, no a to sú tieto dva uhlíky. Úplne najlepšie to pochopíte vtedy, keď to jednak budete skúšať, ale keď sa budú preberať napríklad nejaké alkány, alkény, no už na konkrétnych prípadoch to budete vedieť urobiť, a hlavne keď budete vedieť názvoslovie, z toho to možno trošku vyplýva. A na druhej strane, ako si to zase ukázať a ako vediete lomené čiary a tak. A taký ten najzákladnejší reťazec, že keby máme veľa uhlíkov za sebou, tak vyzerá nejako takto, a ja som tie pravidlá trošku vyššie urobím, že to nie je čiara, ktorá by išla samozrejme rovno a niekto mi povie, že tu je jeden vrchol, tu druhý, tu tretí. To tam vôbec vidieť nie je. Preto sa tá čiara láme. Teda tu som napísal 2 uhlíky, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Koľko potrebujem? Každý z tých vrcholov reprezentuje jeden uhlík. A takisto také pravidlo, možno trošku neúplne písané, je to, že keby ja som mal v takomto nejakom reťazci násobné väzby, tak v prípade, že ide tá násobná väzba medzi čiarou, ktorá zľava doprava rastie, tak tú násobnú väzbu znázorním takto pod tú čiaru, lebo zľava doprava rastie. Teda všade tu by som dvojité väzby zvýrazňoval takto. Ja tie, ktoré som dopísal posledné, aj vymažam, lebo potom to bude inak, keď tá čiara bude klesať, vtedy by sa mala tá násobná, respektíve dvojitá väzba zvýrazňovať takto. A to, čo je tiež pekné robiť, a tiež ak tú chémiu chcete robiť pekne, tak si na to zvyknite, že v prípade, že tá molekula je krátka, tak tá dvojitá, respektíve hlavne trojitá väzba sa môže urobiť tak, že aby bola ona tou nejakou dominantnou a potom robíte ten zvyšok toho reťazca. Že by som potom nejako takto pokračoval. To som urobil neúplne dobre, lebo ten uhol tam veľmi nesedí. Ale teda napríklad takto. Ale to tiež pri tých dvojitých väzbách menej často, pri tých trojitých už teda častejšie. To väčšinou vyzerá takto, že mám trojitú väzbu a potom ešte pokračujem rovno, keď to rozpisujem aj v nejakej štruktúre. Teda ja urobím takto trojitú väzbu, potom budem takto ukážem jednoduchú a to tu pekne vidieť, lebo akoby niekde tu je to rozdelené, že tam už tá trojita nie je, tak tam musia byť jednoduché a až potom by som pokračoval takouto vlomenou čiarou. Dobre? A naozaj, čím viacej takýchto vzorcov budete vidieť, tak tým vám budú tie pravidlá prirodzenejšie, lebo to nie je žiadna geometria, že by ste tu mali merať uhly. Jednoducho je to iba taká pomôcka, aby som sa ja toľko ABCD nenapísal. No a to je to základné pravidlo, že ako asi tie reťazce kresliť, ale potom vidíte, že niečo tu chýba.
že dobre, tak každý uhlík je zvýraznený nejakým lomom čiary alebo nejakým ohybom alebo nejakým začiatkom a koncom, respektíve nejakou násobnosťou väzieb. To je všetko pekné, ale veď ja tam nemám vodíky. No a to je práve to zjednodušenie, že tie vodíky tam nemusia byť. Prečo tam nemusia byť? No poďme sa na to pozrieť. Ja si tu vymyslím nejaký takýto vzorček a kde dám naozaj aj nejakú napríklad trojitú väzbu, potom dám aj dvojitú väzbu a teraz by som ho ja mal prepísať do niečoho, čo je štruktúrnym vzorcom. To prvé, čo musím urobiť, je spočítať uhlíky. No a koľko ich tu bude? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobre? Napíšem si 6 uhlíkov za sebou. Urobím to sem dolu, lebo tam hore už nie je veľa miesta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobre? Zatiaľ ich spojím iba akoby jednoduchými väzbami a pozerám sa potom ďalej na ten vzorec. A vidím, že aha, tak medzi tým prvým, tým úplne vľavo a druhým je trojitá väzba. Tak urobím z toho trojitú väzbu. A potom vidím, že úplne na konci je väzba dvojitá, tak z toho urobím dvojitú väzbu. Pozriem, je tam ešte niečo iné naviazané? No nie je. Ale tak dobre, aby som to urobil trošku lepšie, tak ostatné prvky sa rozpisujú a aj keď je na nich vodík, tak sa to rozpíše. Teda napríklad, keby sa sem viazal kyslík, na ňom je ešte vodík, teda nejaká OH skupina, skôr sa dozviete, že to je hydroxylová skupina, tak to musím takto rozpísať. No a čo by som urobil vtedy v tom mojom vzorci, tak by som videl, že na treťom uhlíku sprava je kyslík a na ňom je naviazaný vodík. Dobre? Ja ho môžem urobiť aj teda zjednodušený štruktúrny. A nie, rozpíšem ho takto. No a to už je všetko, čo mi povie ten naozaj takýto úplný zjednodušený zápis. A teraz už musím vedieť niečo o tej chémii a pokračovať s tým ďalej. A to najzákladnejšie, čo viem, je, že každý uhlík je štvorväzbový. Tak keď začnem zľava, tak ten uhlík už tvorí 3 väzby s tým uhlíkom od neho vpravo, teda mu chýba jeden vodík. Potom ten druhý uhlík v poradí, ten už tvorí 4 väzby. Nič mu nechýba, je štvorväzbový, ale ten tretí v poradí, ten tvorí väzby iba 2. Hej, doľava a doprava. Tak ja mu musím dopísať 2 vodíky. Idem na ten ďalší, na ktorom je OH skupina, tak ten vidím, že tvorí s uhlíkom vľavo, s uhlíkom vpravo jednu väzbu, no a s tým kyslíkom tiež jednu väzbu, takže mu chýba jeden vodík, lebo doteraz vytváral iba 3 väzby. Veľmi podobne je to aj s uhlíkom, ktorý je predposledný, ten tvorí 3 väzby, tak mu ešte jeden vodík dopíšem, no a ten posledný tvorí väzby iba 2, respektíve jednu dvojitú, tak mu dopíšem 2 vodíky. Dobre? Takto nejako to vyzerá. Ešte raz, a to dôležité, čo si treba povedať je, že nezapisujú sa iba uhlíky a vodíky, ktoré sú bezprostredne na uhlík naviazané. Teda ja keď mám 10 uhlíkov za sebou a to by bolo všetko, čo vlastne tá molekula obsahuje, iba 10 uhlíkov za sebou a k nim prislúchajúci počet vodíkov, tak mne stačí urobiť 10 krát nejaký vrchol a takto nejako by vyzeral ten môj zápis. Dobre? Ale keď už tam je napríklad nejaká síra na nej kyslík, tak ja musím urobiť niečo takéto. Že napíšem síra a na nej vodík, napíšem niečo takéto. Alebo keby sa cez kyslík viazal nejaký ďalší reťazec, tak ja sem ten kyslík musím napísať a potom napíšem ten ďalší reťazec. A ak tomu hneď teraz nerozumiete, tak je to úplne v poriadku, lebo my tie zlúčeniny budeme konkrétne preberať a tam uvidíte, že čo všetko môže ako existovať. Ale teda naozaj tento zjednodušený zápis sa používa často. Čím častejšie ho budete vidieť, tak tým viac vám pôjde do očí a teda ho budete ovládať. A poďme si to vyskúšať na tej úlohe číslo 5, že nejako to zjednodušiť. Najskôr vidíme, že uhlíky nielenže sa môžu reťaziť a rozvetvovať, ale môžu tvoriť aj tzv. Cyklické zlúčeniny. Teda ten reťazec sa akoby tak uzavrie do nejakého kruhu, cyklu, niekoľko uholníka.
A ten niekoľko uholník my normálne geometricky pri tom zjednodušovaní prekreslíme, a to tak, že tu bude 5 uholník v tomto prvom prípade, hej, lebo tu mám 1, 2, 3, 4, 5 vrcholov, 5 uhlíkov. Pardon, tak tu je tam 5 uholník. No a tu už je zdanlivo všetko, lebo okrem tých uhlíkov tam mám iba vodíky, ale predsa tam ešte vidím tú dvojitú väzbu. Dám ju na to isté miesto a pri cykloch dovnútra toho cyklu, kde je aj v tom pôvodnom vzorci. Veľmi podobne, keď ideme na to druhé v poradí, tak ja sa snažím nájsť čo najviac uhlíkov za sebou alebo čo najviac prvkov za sebou. Tu nám to zjednodušili, lebo by som mohol ísť takto a potom by som mohol ísť takýmto spôsobom a tu dole. To by bolo v obidvoch prípadoch 6 uhlíkov za sebou. No ale tu mám potom ešte OH skupinu, tak budem považovať ten modrý reťazec za lepšie riešenie. Teda mám nakresliť 6 uhlíkov za sebou. 1, 2, 3, 4, 5, 6 uhlíkov za sebou. Vodíky ani uhlíky nerozpisujem, teda vodíky, ktoré sú naviazané na uhlík. A potom tam máme ešte OH skupinu, ktorá je úplne teda na konci toho reťazca, tak to môžem urobiť napríklad ako prvé, že ju sem dopíšem. Samozrejme, to sa robí rovnakou farbou, to len aby ste teraz videli. No a takisto na treťom uhlíku mám ďalšie dva uhlíky. Hej, to znie divne, ale hovorím o týchto dvoch spodných uhlíkoch, ktoré ja som doteraz nenakreslil. A aby som to urobil, tak na tretí uhlík sprava mám dokresliť ďalšie dva, tak ja ich dokreslím a to takto. Jeden, druhý. Dobre? A to, čo tu platí, je, že tie čiarky akoby sa snažili byť čo najďalej od seba. Teda keď ja už som urobil tú lomenú čiaru, tak to neurobím tak, že tuto keď mám ten vrchol, tak dám to žlté takto medzi ne, lebo to nie sú čo najďalej od seba, ale dám to práve tak, ako som to urobil tam hore a to pekne vidím, že sú čo najďalej od seba. Dobre, teda toto určite nie. A teraz ďalší prípad, kde mám 4 uhlíky za sebou, tak ja ich 1, 2, 3, 4 za seba napíšem a to bude ten základný reťazec. Všetky vodíky, ktoré sú na uhlíkoch, nemusím rozpisovať, tak idem ďalej a rozpíšem tento kyslík, teda dvojitou väzbou na posledný uhlík naviažem kyslík a jednoduchou väzbou naviažem ďalší kyslík, ktorý tam vidíte smerom dole a na ňom je aj vodík, teda ten musím napísať, aj ten vodík, ktorý sa viaže cez kyslík. Teda sem napíšem OH. Dobre? Tým pádom je to vybavené. No a poďme sem dolu. Tu sa netreba nechať nachytať, lebo to, čo tu vidím, je cyklus a tým vždy odporúčam začať. Tuto vidím, že 6 uhlíkov vytvorilo nejaký cyklus. Tak ja ho sem prekreslím, 6 uhlíkov, teda 6 uholník. A potom, čo ďalej vidím je, že tu sa viažu 2 uhlíky, teda napíšem 1, 2. Dobre? Netreba sa nechať nachytať tým, že idem sem kresliť ešte ďalší uhlík, ale tento uhlík, ktorý ja teraz na žlto krúžkujem, je tento uhlík. Ten už je nakreslený v tom cykle. Dobre? S tým sa netreba nechať nachytať. Ja som doplnil iba 2 a to je tento a tento. To sú vlastne tieto dva horné. Dobre? Ale tie krúžky samozrejme tam nepatria, tak ja ich radšej vymažem. Potom tu mám nejakú CH3 skupinu na ďalšom uhlíku toho reťazca, tak už urobím iba jeden uhlík, takto nejako, ale potom smerom doprava vidíte, koľko veľa ich tam je. A to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 uhlíkov. A na tom poslednom je nejaké COOH a to si hneď ukážeme, že čo to znamená. Ale poďme dať najskôr tých 7 uhlíkov. Dobre? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A na tom poslednom uhlíku je COOH. To COOH, budete to vidieť aj neskôr, ale je zjednodušenie pre takýto zápis. Dobre, teda je to uhlík, na ktoré dvojitou väzbou sa viaže kyslík,
jednoduchou väzbou ďalší kyslík a na ten jednoduchou väzbou naviazaný kyslík sa viaže vodík. No a aby som to urobil aj sem dolu, tak dvojitou väzbou naviažem kyslík a jednoduchou kyslík, na ktorý sa viaže vodík. A máme urobený zjednodušený zápis. Dobre? Vidíte, ako veľmi to šetrí čas, lebo keď chcem ja nakresliť tento zjednodušený zápis, tak tu urobím naozaj pár čiarok a pár iných prvkov, ktoré nie sú uhlíkom a vodíkom znázorním, kdežto keby ja som chcem rozpisovať tie vodíky a uhlíky všetky, tak sa narobím a nie je to potrebné. Budeme hovoriť potom neskôr o tom, že prečo to nie je potrebné a kedy to potrebné je, ale naozaj veľakrát to potrebné nie je. Poďme na ten posledný vzorec v tejto úlohe a tu zase vidím, je tu nejaký cyklus 6 uhlíkatý, tak ja si urobím 6 uhlíkov v cykle, teda 6 uholník. Ale vidím, že v tom základnom cykle sú aj násobné väzby, a to teda konkrétne dvojité. A tie sme si povedali, že zapíšeme zvnútra toho nášho cyklu. Teda tu je jedna, tu je druhá a tu je tretia. Tu máme ten základný reťazec. Potom vidím, že z hornej strany sa viaže uhlík, na ktorom sú 3 vodíky, čo nie je nič iné, ako keď ja to sem napíšem, že to je vlastne nejaká CH3 skupina, teda iba uhlík a vodík, tak ja ju môžem znázorniť takto. Hej, jeden uhlík a na ňom prislúchajúci počet vodíkov. No a potom tu mám ešte trojicu nejakých skupín, ktoré sa na ten základný reťazec viažú cez dusík a na každý dusík sú naviazané dva kyslíky, pričom jeden dvojitou a jeden jednoduchou väzbou. Tieto prvky ja musím priznať, ale toto je tzv. Charakteristická skupina, že NO2 skupina, budeme o tom hovoriť pri názvosloví, teda ja to môžem rozpísať dvomi spôsobmi. Prvý spôsob je taký, že by som ich sem pekne priznal ako aj v tom hornom vzorci. Takto nejako. A druhý spôsob, ktorý môžem urobiť, je iba napísať tú skratku NO2. Dobre, lebo je to nejaká charakteristická skupina a atómy sa takto bežne zoskupujú a tým pádom to funguje. Samozrejme, takto to nevyzerá úplne pekne, že jednu napíšem ako NO a dvojitou väzbou O a druhú ako NO2. Snažím sa byť v tomto jednotný, tým pádom ja aj túto rozpísanú skupinu napríklad by som v rámci lenivosti radšej napísal ako NO2 a tu tiež, tým, že sa to viaže cez dusík, tak keď to píšem z druhej strany, niekedy sa to zvykne písať aj takto. Dobre? Aby som ja pekne videl, že aha, tak na ten základný reťazec sa to viaže cez dusík. Zás, keby to urobíte tak, že tam napíšete N2O, teda pardon, NO2 takto, tak je to tiež správne, ale po tej chemickej stránke je to menej pekné. Aspoň takto povedzme. Hej? Teda skúste si na toto dávať pozor. Nie je to úplne jednoduché, hlavne nie zo začiatku, ale keď sa na to naučíte zo začiatku, tak potom vám to už pôjde dosť prirodzene. To by bolo to zjednodušovanie vzorcov. A teda tá úloha 5, no a teraz to urobíme už iba naopak, a to v rýchlosti. Je tu asi teda 9 úloh, aby sme ten zjednodušený zápis previedli na rozpísaný na štruktúrny vzorec. Tu máme 1, 2, 3, 4 uhlíky za sebou. Napíšem 4 uhlíky za sebou. Nemám tam už nič iné, teda už iba dám prislúchajúci počet vodíkov. Tak, aby bol každý uhlík štvorväzbový. No a teda správnym riešením by bolo práve niečo takéto. Dobre? A tu sa častokrát stane, že študenti urobia to, že ten štruktúrny vzorec tiež potom robia nejakými lomenými čiarami, že to píšu takto. A to už úplne ani nemôžem povedať, že je správne, nesprávne, alebo tak, ale iba aby ste to niekedy videli. Ja osobne to zvyknem robiť tým horným spôsobom.
ale ani takto to nie je úplne od veci a je to stále rovnako dobré, ale trošku to pletie oči. Je to na vás. Potom ten druhý vzorec, zás vidím tu ten nejaký základ, že predovšetkým je to 6 uhlíkov v nejakom cykle, tak ja urobím tých 6 uhlíkov v nejakom cykle, takže napíšem takéto niečo. Pekne vidím, že ich je tam 6, toto tiež, keď budete možno prvýkrát kresliť, a tak vám to nie je takto pekne vyjde a ani ja som to neurobil úplne ideálne, ale teda mali by byť rovnako ďaleko od seba a tvoriť tie uhlíky 6 uholník. No a zároveň vidím, že z tohto horného mi ide nejaká OH skupina, tak tu tiež môžem takto pekne priznať, že dám O a H. A potom už iba doplniť vodíky, pravda, lebo vidím, že tie uhlíky nie sú práve štvorväzbové, tak na tom hornom bude jeden vodík a na každom ďalšom budú vodíky 2. Toto tiež môžem priznať, nemusím, ja vám urobím aj taký zjednodušený ten štruktúrny vzorec, lebo takto je to tiež pomerne neprehľadné a pomerne zbytočné. Mohli by ste to urobiť iba takto, že napíšete CH, CH2, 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 teda nerozpíšeme tie vodíky a tu hore napíšeme iba OH skupinu. Dobre? Obidva princípy sú správne, áno, a keď sa k tomu vrátim, tak potom aj ten úplne prvý ste mohli urobiť, že H3C, CH2, CH2, CH3. Dobre, tiež je to správne, je to zjednodušený štruktúrny vzorec. V ďalšom vzorci vidím, že 1, 2, 3 uhlíky tvoria základný reťazec, tak ja si napíšem 3 uhlíky takto pekne za seba. Na ten úplne vpravo sa dvojitou väzbou viaže kyslík, tak sem dvojitou väzbou naviažem kyslík a vidím tam už iba tie prislúchajúce vodíky a tie urobím teda takto, aby ste videli, že tento, ktorý tu niekto priznal, tak to bude jeden z nich, tak by som sa mohol napísať, že CH, a potom tie, ktoré tam priznané nie sú, tak urobím modrou, dal by som CH2, CH3. Alebo znovu by som mohol tie vodíky rozpisovať, ale to určite treba nie je. Dostaneme sa teraz k nejakým komplikovanejším vzorcom, možno ktoré budú náročnejšie na pochopenie, ale tiež to pôjde pomerne jednoducho, si myslím. Tu mám 1, 2, 3, 4, 5, 6 uhlíkov, tak napíšem 6 uhlíkov za sebou v tom základnom rade. No a na krajoch vidím kyslíky naviazané dvojitou väzbou. Na tú násobnosť väzby si dajte pozor. Teda vidím dvojitú väzbu medzi posledným uhlíkom a kyslíkom, tak ju tam musím dať dvojitú. Teda na tento posledný uhlík dám dvojitou väzbou, kyslík rovnako aj na ten prvý. No a už iba doplním vodíky tak, aby to sedelo. Tu žiadny vodík priznaný nie je. Niekedy to niekto urobí ako tu vpravo hore ako pomôcku, že ten vodík tam napísal, nemusel. Dobre? Tak napíšem. Ten prvý uhlík úplne vľavo je zatiaľ trojväzbový, teda mu dáme ešte jeden vodík a tuto môžem zase takto pekne aj tú väzbu priznať. No a všetky, takto, ešte ten úplne vpravo, ten je doteraz trojväzbový, tak tam dáme ešte ďalší vodík, ale keď sa pozriete na všetky ostatné uhlíky, tak tie sú všetky dvojväzbové, teda každému chýba práve dvojica vodíkov. Tak aj tie tam pekne takto popriznávam. Tiež by som to mohol zapísať ako CH2, nemusím to takto rozpisovať. A keď ideme vedľa, tak tiež vedľa sa snažíme nájsť nejaký najdlhší reťazec. To bude určite tento. Tuto vpravo mám jedno, či idem hore alebo doprava, bude to rovnako dlhé. Je to na vás, ktorý by ste si vybrali. Ale teda ten základný reťazec bude 5 uhlíkatý. To je to prvé, na čo som prišiel. A zároveň tam vidím tú trojitú väzbu, tak tu tam hneď urobte, vždy tú násobnú väzbu a vidíte, tu predtým som urobil chybu, že tu násobná väzba bola medzi tretím a štvrtým uhlíkom, teda určite tieto dva
vodíky stadiaľ musím dať preč a doplniť tam tú násobnú väzbu, ospravedlňujem sa. Tak. A poďme naspäť na ten stredný, tak tá trojitá väzba je medzi prvým a druhým uhlíkom, tak ja ju tam napíšem. Potom vidím, že z tretieho uhlíka ide jeden uhlík a rovnako aj zo štvrtého. A to už je všetko, čo z toho základného reťazca vyplýva, tak už iba doplním vodíky. A ten celkom vľavo uhlík je trojväzbový, chýba mu jeden vodík, ten druhý v poradí je štvorväzbový, ten už je vybavený, a ten tretí v poradí je zatiaľ trojväzbový, teda mu tam doplním jeden vodík, no a ten pod ním je zatiaľ jednoväzbový, teda mu ich tam doplním 3. Potom ten ďalší v poradí za tým CH je tiež trojväzbový, doplním mu jeden vodík. Ten nad ním je jednoväzbový, doplním mu vodíky 3. Ten úplne vpravo je jednoväzbový, doplním mu vodíky 3. No a pokračujem na ďalšiu zlúčeninu, poslednú v tomto riadku. Tá je v základe štvoruhlíkatá. Tak napíšem 4 uhlíky za sebou. No a vidím, že z toho akoby predposledného vychádza dvojitou väzbou kyslík. Tiež ho tam priznám, je to to, čo viem z tej zlúčeniny, on ho dám inou farbou, nech sa nám to nepletie, že tento kyslík dvojitou väzbou z tretieho uhlíka vychádza a už iba doplním vodíky. Na tom úplne prvom uhlíku, ten je jednoväzbový, budú ešte 3 vodíky, ten druhý je dvojväzbový, budú ešte 2 vodíky, tretí uhlík v poradí už má dookola 4 väzby, teda tam nemám čo doplniť, no a posledný bol jednoväzbový, doplním vodíky 3. Máme tu posledné 3 zlúčeniny v tomto materiáli a teda už sa nám to blíži ku koncu. Vidím tam úplne vľavo, že tu mám nejaký takýto ten najdlhší reťazec, ktorý je 6 uhlíkatý, tak zase napíšem 6 uhlíkov za sebou. A čo tam ešte vidím, tak medzi druhým a tretím uhlíkom je trojitá väzba, teda to bude tu. A zároveň na štvrtom je bróm, teda to bude tu. A keď to zase mám podoplňať a zase ten bróm som vám mohol dať inou farbou, neviete, že čo to je. Teda tento bróm sa jednoduchou väzbou viaže na štvrtý uhlík a už iba podoplňať vodíky, tak ten úplne vľavo je jednoväzbový, doplním 3. Ten doprava od neho aj ten ďalší, obidva sú štvorväzbové, tam nemám čo doplniť. Ten uhlík pod brómom je zatiaľ trojväzbový, teda jeden vodík tam doplním. Ten vedľa neho je dvojväzbový, doplním tam 2 vodíky. No a ten posledný je jednoväzbový, doplním 3 vodíky. Ďalšia zlúčenina je teda pomerne jednoduchá. To je iba niekoľko uhlíkatý reťazec. Nie je to nejako rozvetvené, nie sú tam iné prvky, ale sú tam násobné väzby. Dobre, netreba sa nechať nachytať. Spočítam uhlíky 1, 2, 3, 4, 5, 6. Napíšem 6 uhlíkov za sebou. No a vidím, že medzi prvým a druhým je dvojitá väzba, no a potom medzi štvrtým a piatým je dvojitá väzba. A už iba podoplňam počet vodíkov. Dobre, ten prvý uhlík je zatiaľ dvojväzbový, doplním mu 2 vodíky, ten ďalší je trojväzbový, doplním 1, ďalší je dvojväzbový, doplním 2, ďalší je trojväzbový, doplním 1, predposledný je trojväzbový, doplním 1 a posledný je jednoväzbový, doplním 3. A posledná zlúčenina tá bude možno jedna z tých komplikovanejších, ktoré tu nájdeme, ale tiež si s ňou poradíme. Najskôr ten cyklus, ten vždy si snažte sa urobiť ako prvý. Ten je 6 uhlíkatý, tak zás urobím ale z C-čiek takýto 6 uholník. A zároveň vidím, že medzi niektorými z tými uhlíkmi sú dvojité väzby, teda iba medzi dvomi, a teda iba jedna dvojitá väzba. No a okrem toho vidím, že na ten základný reťazec, na ten základný cyklus sa mi viaže, a mohol som vám ho pootočiť tak správne, ako je na tom obrázku, nech sa vám to nepletie, tak ja to urobím takto. Keby ste to pootočili, nič sa nestane, ale teda nech to je rovnako otočené ako na tej predlohe.
takto 6 uhlíkov v reťazci, dvojitú väzbu dám na to miesto, na ktorom ju aj vidím. A potom tuto vidím naviazaný jeden uhlík, tak tam naviažem jeden uhlík. A dvojitou väzbou sa tak akoby zľava zhora viaže kyslík, tak dvojitou väzbou zľava zhora naviažem kyslík. No a smerom doprava je viac uhlíkatá skupina, a konkrétne teda najskôr ide väzba k jednému uhlíku, potom dvojitá väzba k druhému uhlíku, no a jednoduchá väzba smerom dolu k ďalšiemu uhlíku a už iba podoplňam vodíky, ktoré nám tam chýbajú. Ten žltý uhlík je zatiaľ jednoväzbový, doplním mu 3 vodíky a môžem ísť do toho cyklu napríklad. Tam vidím ten úplne vľavo uhlík je už štvorväzbový, takisto aj ten uhlík, ktorý má na sebe naviazaný kyslík, je štvorväzbový. Ten pod ním je zatiaľ trojväzbový, teda jeden vodík tam chýba. Ten vpravo od neho je dvojväzbový, teda tam chýbajú až 2 vodíky. Ten nad ním úplne tak akoby hore vpravo je dvojväzbový, chýbajú tam 2. No a ten posledný modrý, na ktorý sa viaže tá červená skupina, je zatiaľ trojväzbový, doplním tam jeden vodík. Pokračujem doprava do tej červenej skupiny. Ten akoby hneď ďalší je už štvorväzbový, tam nemám čo doplniť. Ten vpravo hore je zatiaľ dvojväzbový, doplním tam 2 vodíky. No a ten úplne dolu červený je jednoväzbový, doplním tam 3 vodíky. Dobre? Treba si to vyskúšať aj samostatne. Ono to nie je nejaké ťažké, ani okolo toho netreba toľko hovoriť a myslím, že vám to pôjde. Dobre, teda treba si to vyskúšať a to bude z tohto materiálu znovu všetko.